Nachádzame sa pred relaxačno-terapeutickou miestnosťou. Poďme sa pozrieť, čo sa tam deje. O rozhovor sme poprosili aj správkyňu Nitrianskej komunitnej nadácie. Povedzte nám niečo o sebe a o spoločnosti, v ktorej pracujete. Takže organizácia, kde som správkyňou, je mimovládna organizácia, Nitrianská komunitná nadácia. Bola založená už pred 25 rokmi a hlavnou inšpiráciou boli komunitné nadácie, ktoré fungujú tak v Európe, ako aj v zámorí. Sme organizácia, ktorá sa snaží podporovať aktívnych ľudí. Znamená to, že dávame granty na rôzne témy a na základe toho sa teda prihlásia ľudia do grantového kola so svojimi projektmi, ktoré im pomáhame vytvárať, lebo máme konzultáciu zabezpečené pre tieto projekty. No a potom, keď je uzavierka v určitom termíne, tak potom sa tie projekty zase vyberajú. Jednak sa boduje, že ako sú prospešné pre mesto Hurbanovo, ďalej sa boduje, ako sa zapájajú dobrovoľníci, ďalej sa boduje to, že či ten projekt je inovatívny, či prináša nejaké inovatívne riešenie, ďalej sa boduje to, že či ten projekt dobre zodpovedá tej grantovej výzve, do ktorej sa vlastne prihlásil. No a toto, keď sa všetko, tie body ščítajú, tak sú víťazi, samozrejme tí, čo dostávajú najviac tých bodov. Podľa čoho hodnotíte podané projekty? Podané projekty sa hodnotia podľa vopred nastavených kritérií. Už som niektoré spomenula. Tie kritériá sú vždy vopred známe, pretože o tom je vlastne tá transparentnosť, že každý, kto sa zapojí do tej grantovej výzvy, má rovnaké podmienky pre svoj projekt. Takže tie kritériá sú vždy súčasťou grantovej výzvy, tam si každý môže pozrieť, že aké sú to kritériá a ako sú vlastne aj bodované. Prečo ste sa rozhodli podporiť práve našu školu? Naša škola patrí k najaktívnejším vlastne organizáciám, ktoré dlhodobo už v Hurbanove podporujeme. Poznáme vašu prácu. Myslíme si, že vaše nápady sú dostatočne inovatívne. Páči sa nám programy, ktoré na škole robíte. Páči sa nám to, ako sa vaši pedagógovia správajú k vám ako k žiakom, aký vám vytvárajú priestor pre vašu kreativitu. Páči sa nám, ako idete vlastne riešiť sociálnu inklúziu, máte veľa spolužiakov, ktorí majú problémy. Tak myslím si, že toto je skvelý projekt a myslím si, že tá podpora je adekvátna a dúfame, že sa nám podarí spolupracovať aj v budúcnosti, že to bude udržateľné. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Nachádzame sa vo vynovenej relaxačnej miestnosti a poprosili sme špeciálnu pedagogičku o rozhovor. Vieme, že táto miestnosť už nutne potrebovala vynoviť. Aká bola cesta k tejto premene? Cesta k tejto premene bola ťažká, lebo predtým táto miestnosť bola veľmi tmavá, zaplnená nábytkom, ktorý bol až po strop. Bol ten nábytok aj taký rozglajchaný, že stačilo sa oprieť a už sa pomaly rozpadal, takže sme hľadali možnosti, keďže škola nevedela z vlastných zdrojov zaplatiť konštrukciu tejto miestnosti, tak sme našli výzvu od Nitrianskej komunitnej nadácie,
Pre koho je určená a na čo sa využíva? Určená je pre všetky deti, ktoré navštevujú túto školu. Nie je výhradne určená pre ŠVP deti. Chodia sem deti v rámci tried s triednymi učiteľmi, chodia sem žiaci na výtvarnej výchove alebo na hudobnej výchove, alebo len keď sa chcú porozprávať, majú takú voľnejšiu hodinu, veľa ich chýba, tak si prídu, sadnú si, môžu tu čítať, môžu sa zahrať spoločenskú hru, môžu sa rozhodnúť, môžu požiadať o pomoc, že by potrebovali trošku pomoc s prípravou na vyučovanie alebo na projekt alebo na slovnú odpoveď. Využívajú ju aj ostatní učitelia, nie len ja ako školský špeciálny pedagóg. Po dohode so mnou prídu sem s celou triedou a majú tu pripravené rôzne aktivity. Čo všetko tu môžu deti objaviť? Môžu tu objaviť ticho, kľud, porozumenie. Môžu sa tu porozprávať na hociakú tému. Môžu tu nájsť zábavu, môžu tu nájsť spoločnosť rovesníkov. Môžu tu nájsť, čo práve potrebujú. Ďakujem za rozhovor.